Ahojte, zdá sa, že nám svíta na lepšie časy a my sa pomaly pripravujeme na osobné stretnutie s vami. Práve preto nás nasledujúce 3 nedele čaká zjednodušený stream vo forme jednej piesne a kázne. Ak by ste však mali záujem o väčšiu interakciu, môžete sa pripojiť ku nám na Zoom, stačí, ak napíšete na uvedený e-mail. A teraz vás pozývam do uctievania. Môže chýbať.
Takto pred týždňom sme sa pripojili k celému svetu, k obrovskej oslave, lebo sme si pripomínali vyliatie Ducha Svätého na zem. Možno poznáte tú udalosť pod názvom Turice, Letnice, Pentekost. Každopádne Duch Svätý, Duch Kristov bol zoslaný na zem na jeho učeníkov a pôsobí dodnes medzi nami. A to je obrovská udalosť. Tak ako vzkriesenie malo obrovský význam vo svete kresťanstva, tak aj zoslanie Ducha Svätého. Prečo? Prečo má zoslanie a téma Ducha Svätého taký obrovský význam pre nás? V jednoduchosti, pretože konečne môžem byť človekom. Konečne môžem byť človekom takým, aký človek mal byť. Boh sám, ktorý zo mňa robí človeka. Lebo byť človekom znamená prinášať Bohu slávu. A už sme to veľakrát prechádzali. Keď začínate čítať Bibliu, tak hneď v prvej knihe sa dozvedáte o tom, že človek bol stvorený preto, aby oslavoval Boha. Aby uctieval Boha, že to je človek s veľkým Č. Že dokáže milovať Boha, milovať blížneho. K tomu bol stvorený, tak začal, ale kvôli tomu, že neuveril Bohu, kvôli tomu, že prestal dôverovať Bohu, tak padol. A nie je schopný až do dnešného dňa milovať Boha alebo milovať blížneho. Tak ako sa narodíme, my sme neschopní byť ľuďmi. My sa snažíme zo všetkých síl aj žiť, uvažovať ako ľudia, ale sme iba také atrapy alebo také paródie, smutné paródie človeka. A jediný z ľudí, ktorý to dokázal, bol Ježiš. Boh sám, ktorý prišiel na zem, stal sa človekom, ktorý dokázal byť človekom s veľkým Č. A Biblia je popísaný ako druhý Adam, ktorý zvládol to, čo prvý Adam nezvládol. A to bolo osláviť svojho Otca v nebesiach. A preto je to významná udalosť, lebo Ježiš opäť otvára cestu k Bohu a dokonca nám posiela svojho ducha. Samotný Boh, ktorý prichádza, aby nám pomohol a zmocnil nás k tomu, aby sme sa stali človekom. Janči minulú nedelu hovoril o tom, že Duch Svätý je paraklétos, alebo teda sprievodca, vodca, krízový manažer, alebo niekto, kto ťa vedie do cieľa. Pričom cieľom je, aby sme priniesli slávu Otcovi, aby sme priniesli slávu Bohu. List Efeským hovorí, keď aj o vzťahoch v cirkvi, že Boh dáva také dary, Boh dáva také role, aby kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna v dokonalého človeka, ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista. Lebo to je zmyslom človečenstva, kým všetci nedospejeme k dokonalého človeka, pretože na začiatku bol dokonalý, padol Ježiš, bol znova dokonalý človek a my máme možnosť byť tiež. Aby sme vo všetkom dorastali v Krista, na inom mieste sa píše. Úplne vo všetkom. Alebo list Rímskym hovorí, oblečte sa v Ježiša Krista. List Efeským hovorí, ešte napodobňujte Ježiša Krista. Prečo? Aby sme priniesli Bohu slávu. To je jediný zmysel ľudskej existencie. A ak sa bavíme ešte o inej terminológii, takže sme vštepení do Krista. Teda ak vy chcete byť človekom, tak není možné, aby ste sami od seba sa snažili. To je ako keď máte rastlinu, ktorú aj zasadíte, vyrastie, ale není možné, aby priniesla ovocie, pokiaľ tam nedáte vštep, ktorý je schopný niesť ovocie. Izaiáš 61.3 hovoril, že budú ich volať stromami spravodlivosti, sádom Hospodina, aby sa on oslávil. Teda v skratke, téma Ducha Svätého hovorí o tom, že konečne človek má možnosť byť človekom, alebo teda Biblia hovorí, že kresťan je ten, ktorý je prinášajúci Bohu slávu. Skúsim v skratke iba prejsť. Matúš 3, 7, 12 a tak ďalej. Sekera je už položená ku koreňu stromov a tak každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, bude vyťatý a hodený do ohňa. 7. kapitola. Tak každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Ak zasadíte dobrý strom, aj jeho ovocie bude dobré, no ak zasadíte zlý strom, aj jeho ovocie bude zlé, veď strom poznať po ovocí.
A neviem, či to pozeráte prvýkrát, tento kostol online, alebo ste sa pripojili práve v tejto chvíli, ak hej, tak možno vám to vyzerá ako nejaký program o zahradkarčení, pretože hovoríme o stromoch, ktoré rodia a nerodia dobré ovocie, ale len citujeme Ježiša, tomu, čomu sa naozaj venoval. A neviem, čomu ste sa vy venovali tú poslednú najdlhšiu karanténu počas druhej vlny na Slovensku, ktorú máme za sebou konečne ako tak. Prvá vlna to bolo kváskovanie, potom to bolo šitie rúšok a podobné aktivity. A možno patríte medzi tých, ktorí začali s príchodom jary objavovať záhradkarčenie. Zväčša na balkónoch, ľudia sadia rajčiny, ľudia sadia bazálku alebo čo. A sa tešia z toho, že vidia rásť ovocie. A v princípe to, čo aj Ježiš hovoril, je, že úroda je ten rozhodujúci moment, kedy sa ukáže, či rozumiete záhradkarčeniu alebo nie. Teda až úroda ukáže, či ste pochopili a urobili všetko správne. Niekedy máme listy, ale nemáme ovocie. A niekedy máme aj plody, ale nechutia dobre. Tajomstvo je v tom nie sústrediť sa na ovocie, ale sústrediť sa na tie správne podmienky pre rast. Nesnažiť sa sám, ale nechať sa viesť Duchom Svätým. A ja by som si na to zobral ešte jednu takú pomôcku. To, čo som aj pred chvíľou hovoril, že človek, my sme tá nádoba, ako keby v tejto ilustrácii, že človek, ktorý sa narodí, tak nie je schopný byť dobrým človekom. Tak ako sa narodíme, tak prirodzene inklinujeme iba k paródii alebo atrape človeka. A to, či správne rozumieme téme Ducha Svätého, to, či správne rozumieme tomu, čo Ježiš vyučoval, sa ukáže na našom živote. A Biblia používa množstvo takých obrazov. Hovorí o skutkoch, hovorí o ovoci. Ježiš hovoril veľa agrárnych podobenstiev alebo agrárnych príkladov a tie, ktoré sme aj čítali, že strom poznáte podľa ovocia. Teda, ak rozumiete téme Ducha Svätého, ak rozumiete naplňovaniu Duchom Svätým, tak sa to ukáže vo vašom živote. Nesnaž sa sám, pretože kedykoľvek sa snažíš sám byť človekom, nedokážeš nič iné, iba byť paródiou človeka. A to, čo je tá dobrá správa, že nerob nič iné, iba tvoja jediná úloha je naplniť sa Duchom Svätým. Kde sa všetko ostatné stane automaticky. Zrazu je nemožné nerobiť. Keď ste plný Ducha Svätého, je nemožné byť atrapou človeka, je možné byť iba človekom. K tomu nás vedie Duch Svätý. To je to, čo Janči hovoril, že Duch Svätý nás nevie viesť k ničomu inému, iba k pravde, iba k viere Ježiša Krista, iba k oslave Ježiša Krista, iba nás zmocňuje k tomu, aby sme boli priamým človekom. Naša jediná úloha je naplniť sa Duchom Svätým. Teda úroda ukáže, náš život ukáže, či rozumieme tomu, čo znamená dať priestor Duchu Svätému, ktorý nás vedie k životu a pravde. Teda, aké ovocie Ducha Svätého? No, ovocie Ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Proti takýmto veciam nie je zákon. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konáme. Konajme. Duch Svätý nás nesprevádza, nevedie iba k oslave a vyučovaniu o Ježišovi Kristovi, ale Duch Svätý, ak sa ním naplníme, tak nás vedie k tomu, k čomu sme boli stvorení. K oslave Boha. K uctievaniu Boha. Duch Svätý prebýva a pôsobí v našom srdci, aby menil náš charakter. A to je problém, že každý kresťan má Ducha Svätého, ale nie každý kresťan je plný Ducha Svätého. Môžeme ostať ako iba s tou nádobou Ducha Svätého, že sme dostali Ducha Svätého, obrazne povedané, ale nenaplníme si ním srdce. A ak si ním nenaplníme srdce, môžeme sa snažiť zo všetkých síl byť človekom, ale bude to iba zákonníctvo, bude to iba atrapa človeka. Zatiaľ, čo keď toho Ducha Svätého, ktoré sme dostali, sa ním naplníme,
tak zmení náš charakter. Ako zmení náš charakter? Na obraz Ježiša, na obraz človeka, ktorý je človekom, na obraz druhého Adama, ktorý je schopný úctievať Boha tak, že miluje Boha, miluje ľudí a je mu to všetko na dobré. Billy Graham povedal, že ak chceme vedieť, či je človek naozaj naplnený Duchom Svätým, skúsme ho stlačiť a sledujme, čo vyjde von. Keď máme v živote problémy, keď nás život stlačí, čo vychádza von? Čím väčšia viera, tým väčšie zreteľnejšie ovocie. Väčšia podoba s Kristom, viac človekom. To je cieľ. Keď život a okolnosti zatlačili na Ježiša, tak vidíme, že to, čo vyšlo von, bolo práve človečenstvo. Keď ho križovali, keď ho bili, modlil sa za odpustenie tých ľudí. Keď sa deje zle nám, čo vychádza z našich úst, čo je zreteľné na našich skutkoch? Ja si tu trošku upracem. A teda otázka na dnes je veľmi praktická. Ako sa čo najviac napĺňa Duchom Svätým? Minule Janči hovoril o tom, že Duch Svätý nás sprevádza, vedie ku Kristovi, vyučuje nás o Ježišovi, dáva nám vieru, umocňuje vieru. Dnes už sme povedali, že Duch Svätý má moc zmeniť náš charakter, má moc nás zmocniť, aby sme boli podobní Kristovi. Aj na začiatku, ako sme čítali, aby sme dorastali v Krista, aby sme si, iné texty hovoria, oblečení si Krista, napodobňovaní Krista. Že preto je to veľká vec, že sme dostali Ducha Svätého, že môžeme byť človekom. Ako? Čo to prakticky znamená, aby sme neskončili ako tí kresťania, ktorí držia v ruke Ducha Svätého, ale stále sa snažia milovať z vlastných síl? A my nedokážeme milovať druhých ľudí. My môžete to skúsiť. My nedokážeme odpustiť, my nedokážeme byť trpezliví, my nedokážeme... Jasné, samozrejme, že do istej miery áno. Ale hovoríme o tom, že keď vás naozaj stlačia, čo z vás vyjde von. A ja som veľmi trpezlivý človek, ale takisto mám nejaký limit, ktorý keď jednoducho tie okolnosti ma zatlačia, tak budete vidieť, že ako sa to môže vyzerať. Ako by to nemalo vyzerať. Ako nezavádzať Duchu Svätému? Ako ho príjmať, ako sa ním naplňať? Boha oslavujeme za ovocie. Keď niekto prinesie, že pozri, akú má úrodu, tak my vieme, že veď tá úroda sama narastla. Teda ďakujeme prírode, ďakujeme Bohu za tú úrodu, ale záhradníkovi vzdáme úctu. Ak sa dejú zázračné veci v našom živote, ak sa mení náš charakter na podobu Boha a prinášame ovocie, komu vzdávame vďaku? Samozrejme Bohu, On dal ovocie. Ale mali by sme vzdať úctu tomu človeku za to, že rozpoznal podmienky a dal príležitosť, aby to ovocie priniesol. Ktoré faktory poháňajú rozvoj viery? To naplňanie duchom. Ktoré zložky vedú k väčšej miere dôvery v Božie zasľúbenia? Premýšľali ste niekedy nad tým? Naplňanie duchom. My rozumieme, my máme tú informáciu, ale čo s ňou mám urobiť? Ako sa mám viacej naplňať Duchom Svätým? Ktoré faktory poháňajú rozvoj mojej viery? Teda možno taká otázka, že čo spraviť, začať robiť dnešný deň, aby takto o rok, keď si budeme pripomínať letnice, som videl, že môj charakter je viacej podobný tomu Božiemu. Čo sú katalizátory, stimulátory alebo pomoc pre našu vieru? Ak Duch Svätý je ten, ktorý má moc zapáliť naše srdce, aby naozaj horelo Božou láskou, čo sú katalizátory, ako keď pridáte vzduch do ohňa, že sa rozhorí, máte napríklad kofeín je katalizátor, alebo máte iné chemické reakcie, kde benzín... Ja vlastne neviem, čo je katalizátor benzínu. Možno dusík, neviem. Musíme sa opýtať Ľudsky Mahrikovej. Čo sú stimulátory pomoc pre našu vieru? Dnes sa pozrieme na 5 vecí, ktoré si Boh používa, aby umožnil našej viere rásť. 5 vecí, ktoré nám pomáhajú naplňať sa Duchom Svätým prakticky. Tých 5 vecí vypozorovala komunita kresťanov a Andy Stanley, možno poznáte, je kazateľom, spolu aj so svojím tímom starších spracoval týchto
5 oblastí, ktoré spozorovali zo skúsenosti cirkvi. A prvý z nich je praktické vyučovanie. Praktické vyučovanie, ktoré nám pomáha naplňať sa Duchom Svätým. Nie je to iba pochopenie toho, čo mám čítať, ale pochopenie s porozumením, teda čítanie s porozumením, že keď čítam tie veci, aj sa ich naučím naspamäť, tak to nie sú iba nejaká vyhláška, ako keď šoferujete a idete na skúšku z autoškoly, dajú vám test a vy viete, čo je správna odpoveď, ale nerozumiete, o čom to je. Vy viete, že ako je tvorená spojka, ale neviete, čo na čo slúži. Vy viete, my máme informácie, ako keď máte trojčlenku, ale neviete počítať percenta. To je náš problém častokrát, že my memorujeme veci, ale nevieme ich prepojiť s realitou. Teda praktické vyučovanie, čo Biblia učí prakticky. Ako naložiť s tým, čo Biblia učí prakticky. Nestačí vedieť pravdu, ale zariadiť sa vzhľadom na pravdu. A to je veľmi biblický prístup, ktorý uplatňovali aj proroci, ktorí uplatňovali aj apoštoli, aj Ježiš sám. Nestačí povedať pravdu, treba aj volať ľudí k tomu, ako by mali reagovať na túto pravdu. Ako máme vyučovať tak, aby sme podmienili reakciu? Ježiš, po tom, čo kázal na vrchu, čo sme pred časom spolu preberali, tak povedal, tak každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, bude sa podobať múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. A ten, kto ich neplní, tak bude sa podobať mužovi, ktorý postavil dom na piesku. A potom poznáme koniec toho príbehu, že keď príde búrka, tak dom na skale vydrží, dom na piesku sa rozsype. Ježiš nedával ľuďom iba praktické informácie, že hovoril, budete šťastní vtedy, vtedy, vtedy. Ale on povedal, každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich. Problémom nie je, že by sme mali zlé informácie, alebo že by sme mali málo informácií. Problém je, že nemáme vieru v tej informácie, pričom pod vierou Biblia myslí správnu reakciu. Ak niekto uverí, znamená, že správne zareaguje. Pamätáte si ten moment, alebo zažili ste ten moment, keď Biblia ožila, že ste niečo čítali, vy ste zrazu porozumeli, čo to znamená, ale čo to znamená pre váš život, zaradili ste sa podľa toho, a Boh to naozaj spravil, Boh bol verný a vám to Božie slovo ožilo, že to je naozaj pravda. To nie sú iba nejaké poučky, to je naozaj živé. Nejde o to vedieť, ide o to žiť. Čo chceme, aby ľudia vedeli? Plus, čo chceme, aby urobili s tým, čo už vedia? Ježíš používa v kázni nahore, začína blahoslavený ten, blahoslavený, alebo teda šťastný ten, ktorý. Používa funkčné koncepty. To znamená, že človek, ak chcete byť šťastný, tak urobíte toto. Ak chcete byť šťastný, tak toto. Ale nestačí iba hovoriť pravdu, ale aj viesť ku správnej reakcii na pravdu. Ako keď máte chorého človeka a poviete mu, toto je liek na tvoju chorobu. A on povie, hej, verím ti. No prirodzene, tak ale mal by si ho vziať. Lebo to je liek na tvoju chorobu. Vyzývam ku reakcii. Ako spoločenstvo komunikujeme jasne Božie slovo. Komunikujeme jasne, čo by mala byť reakcia na Božie slovo. Nie ho vedieť, ale vedieť aplikovať do svojho života. Nie vedieť, že mám odpúšťať, ale vyzývať ľudí k tomu, že ak vie, že máš odpúšťať, tak by si mal odpúšťať. Teda praktické vyučovanie, ktoré dáva príležitosť a priestor naplňať sa Duchom Svätým. Dávať mu priestor, ukázať, že vie, že by si mal milovať druhého. Áno, viem, tak to správ, ale ja neviem. Preto je to priestor pre naplnenie Duchom Svätým. Ak budeš milovať druhého človeka, ak mu odpustíš, tak to vie, že to je iba ovocie. Ak ho dokážeš raz milovať, ak mu raz odpustíš, ak to nedokážeš, tak sa modli. Tak to znamená naplňať sa Duchom Svätým. Bože, tak správ zo mňa človeka, lebo ja nerozumiem, ako by som to mal spraviť, alebo ja to nedokážem. Keď počúvaš Božie slovo, keď čítaš Božie slovo, je ti jasné, čo je ďalší krok. Pýtaš sa, ak ti to nie je jasné. Plánuješ ďalšie kroky, aby to nezišlo len tak zíde z očí, zíde z mysle. Teda to je prvý katalizátor našej viery.
A to je praktické vyučovanie. Ďalej je to duchovná disciplína. Existuje priama súvislosť medzi osobným duchovným životom a osobnou vierou. Kresťanstvo niekoho druhého u mňa nefunguje. Ovocie ducha u niekoho iného nie je moje. To je môj vzťah, alebo teda môj postoj voči Ježišovi Kristovi. A môžu všetci okolo mňa rozumieť, ja nemusím. Je to moja vec. A Ježiš opäť hovoril, ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky, zavri za sebou dvere a modli sa. Ty sa modli k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj otec, ktorý vidí aj to, čo je skryté, ti odplatí. Teda priama výzva. Odpoveď na modlitbu vypôsobí iba rast viery. Ak neviem milovať druhého človeka, ja sa modlím, ja ho chcem milovať, teda snažím sa o naplnenie Duchom Svätým, že ak som schopný, tak jedine tak, že Bože, ty si schopný cez mňa, ak ma bude milovať a budem vedieť milovať druhého človeka, to vypôsobí iba rast viery. On mi odpovedal na modlitbu. Modlíš sa, čítaš si, postíš sa, rozdávaš svoj čas, svoje financie, vyznávaš hriechy, pozývaš Boha do svojho života, alebo iba sleduješ, ako Boh pôsobí v živote druhých. Pozývaš ho do svojich plánov, do svojich financií. Spoliehaš sa na seba, ako sme mali pred chvíľkou, že spoliehaš sa, že sám zvládne život, alebo sa spoliehaš na neho. A preto pestuješ duchovné disciplíny, preto začínaš deň s modlitbou, preto sa snažíš naplňať Duchom Svätým, lebo opäť, ale to není o skutkoch, to není o skutkoch. Ak chceme ovocie, musíme pohnojiť zem, musíme ju poliať, musíme dať rastlinu na slnko, ak treba, tak do tieňa, podľa toho, čo práve potrebuje. Ak sú tam nejakí škodcovia, treba zistiť, aký, ako ich odstrániť. To je naša úloha, pracovať na záhrade a ovocie príde. To je ovocie našej námahy, ale my sa budeme namáhať. Byť človekom znamená namáhať sa. V tomto prípade to znamená pestovať duchovné disciplíny, aby som sa mohol naplniť Duchom Svätým. Spoliehať sa na Boha je náročné. Čo vieš spraviť v ďalších dňoch? Dnes naplánovať. Aby si sa v tomto posunul. Aby to boli také malé krôčky. Aby to nebolo iba, že hej, vidím, že týmto ľuďom to funguje, ale aby to tebe fungovalo. Čo vieš spraviť, aby to bolo prioritou? Keď ideme na dovolenku, vieme presne naplánovať všetko. Ako sa tam dostaneme, kde pôjdeme, čo budeme, naplánujeme si to, lebo je to pre nás dôležité. Keď chceme cvičiť do plaviek, napríklad, ako sa vraví v lete, alebo plánujeme nejaké rande, tak je to pre nás dôležité a presne si naplánujem a podľa toho, toto môže jesť, toto nemôže jesť, to musím ísť ku kaderníkovi, dajme rovnakú snahu aj do viery. Naša úloha je starať sa o strom, Boh dáva ovocie. Za ďalšie tá vec, ktorú máme v rukách, je osobná služba. Pamätám sa, keď som mal prvú tému na doraste, ako som to považoval za najväčšiu katastrofu, lebo som mal pocit, že ja nemám čo ľuďom povedať. A doteraz si myslím, že nemám čo ľuďom povedať, ale rozviniem. Pamätám si prvý tábor, na ktorý som išiel slúžiť a mal som pocit, že ja nič nezvládnem z tých zodpovedností, ktoré mám spraviť. Pamätám si na prvú misijnú cestu, kde máte skúsenosť s osobnou službou. Keď ste prvýkrát boli oslovení, mohol by si, prosím ťa, tomuto človeku pomôcť, mohol by si moderovať, mohol by si vítať ľudí, mohol by si, prosím ťa, spievať, mohol by si takýto e-mail poslať, mohol by si čokoľvek a zväčša ešte okoľko viac, ak je to niečo, čo nedokážeme. Bál som sa, mal som pocit, že to nedám. Nebol som pripravený, modlil som sa ako nikdy. Málo vecí napína našu vieru tak, ako služba, na ktorú sa necítime pripravení. Biblia je plná ilustrácií ľudí, ktorí neboli pripravení. Od Mojžiša cez Jozu až po učeníkov. Oni neboli pripravení napriek tomu. Hoďčak pozrime sa na tento jeden príbeh. Ježiš vyučoval a potom, keď sa zvečerilo, pristúpili k nemu učeníci a povedali: toto je pusté miesto a čas už pokročil. Prepust teda zástupy, nech si idú do dedín nakúpiť jedlo.
Ježiš im však povedal, nemusia nikam chodiť, vy im dajte jesť. Oni mu odpovedali, máme tu iba 5 chlebov a 2 ryby. A tých bolo napísané, že tých zástupov bolo stovky tisíce. Stovky, pomočka, tisíce. Vyzval ich, prineste mi ich sem. Boh nás volá do akcie. My sa vyhovárame. Prirodzená reakcia, prineste mi ich. Ak sa niečo udeje, tak je to z Boha. Ak sa aj dejú zázraky, tak pretože Boh pôsobí. My nie sme schopní robiť zázraky. My sme schopní prosiť Boha o zázraky. Ak prichádza požehnanie cez našu službu, pretože Boh požehnáva, my ho prosíme, aby cez nás požehnal. Kedy si naposledy niekomu povedal evanjelium? Kedy si naposledy skúsil niekomu vysvetliť, čo je to kresťanstvo? Aká je výhovorka, ktorú používaš? Že nemáš slova, že mám iba 5 chlebov a 2 ryby? Je v poriadku, ak máš iba 5 chlebov a 2 ryby, lebo to, čo Ježiš hovorí, je prines mi ich sem. Služba nás núti vedome závisieť od Boha. Silne naša viera. To je niečo napríklad, čo vidíme aj v histórii nášho zboru, kde sme dávali príležitosť cez tento katalizátor mladým kresťanom. Proste áno, si mladý. Áno, a možno tá téma na doraste, tam a tam nebude dobrá. Možno ten tábor nebude. Áno, bojíš sa, máš 5 chlebov a 2 ryby. Rozumieme. Prinies to Ježišovi. By ste mali vidieť tie modlitby, by ste mali vidieť ten pôst, by ste... Tá osobná služba bola katalizátorom toho, že oni o to viacej zápasili o naplnenie Duchom Svätým. A to ovocie vidíme dodnes. Preto, že sa naplňali Duchom Svätým, Boh priniesol ovocie. Zapájame sa do služby. Zapájame druhých ľudí do služby. Konfrontácia s tým, čo neviem, prirodzené, tak sa budem učiť. Alebo sa môžete aspoň rozpoznať, či ste si vybrali dobrú službu. Dávame možnosť aj ľuďom, ktorých možno nepoznáme, dávame im priestor slúžiť. Lebo Ježiš zmocňoval učeníkov a pritom kopec veciam nerozumeli a napriek tomu im dovolil sa učiť. Ďalšie dve nemáme úplne tak vo svojich rukách. Jeden z nich je, že sú to kľúčové vzťahy. Náhodné stretnutie sa zrazu stalo, wow, to bolo Bohom dané stretnutie. Do cesty ťa Boh poslal v správnu dobu. Vyslovene cez niektorých ľudí zrazu počujeme Boha alebo v niektorých ľuďoch vidíme Boha. Stalo sa vám to? Že taký kľúčový vzťah, taký kľúčový moment, kde ste aj strádali všetko a zrazu ste sa s niekým rozprávali a toto bol kľúčový bod, cez ktorý mi Boh odpovedal. Tieto kľúčové vzťahy nevytvoríme umelo, ale vieme vytvoriť prostredie pre rozvoj takýchto vzťahov. Preto napríklad stále zápasíme o rozvíjanie komunít alebo skupín v našom zbore. Pretože je to potenciál pre dlhodobé, hlboké vzťahy. Ak je človek sám, stráda, pýta sa, kde Pán Boh prehovorí. Ale ak pestujete tieto vzťahy dlhodobo, tak to je niečo, čo si Pán Boh môže použiť na rast našej viery. Zároveň vzniká aj miera vykazateľnosti, kde proste tak, čo si správal s tým problémom? Aby sme tomu neušli, aby sme to len tak nenechali zabudnuté. Venujte pozornosť jeden druhému, aby sme sa povzbudzovali k láske a dobrým skutkom. Neopúšťajme naše zhromaždenie, ako to majú niektorí vo zvyku, ale sa povzbudzujme a to tým väčšmi, čím väčšmi vidíte, že sa blíži Kristov deň. Kľúčové vzťahy. Preto sa snažíme budovať komunitu, preto sa snažíme rozprávať niekedy už iba tak, pretože to všetko si Boh môže použiť na to, aby mi odpovedal. Aby povzbudil moju vieru, pretože ja sa trápim, ja neviem, ja hľadám odpoveď a možno ju veľakrát nenájdem a tu ju nájdem. Je to niečo, čo nám zvyšuje šance na to, že Boh k nám
môže prehovoriť aj cez tohto človeka. A ten príklad poviem na Zoome. Ak chcete počuť jeden príklad, ktorý tu sa nehodí, tak sa ma opýtajte na Zoome. Ponúkame v cirkvi iba informácie o Bohu, alebo aj ponúkame vzťahy, cez ktoré Boh môže pôsobiť. Hovoríme o cirkvi ako o tele Kristovom, alebo aj pozývame, aby sa ľudia stali súčasťou tela. Kto sú ľudia, cez ktorých Boh k tebe hovoril? A ten piatý katalizátor, opäť taký, čo nemáme v rukách, sú zásadné okolnosti. Opäť jeden z takých, ktorý nemáme v rukách. To je taký bod zlomu. Napríklad, bol som prijatý na školu, mám nového partnera, zosobášili sme sa, máme dieťa, nové zamestnanie, alebo aj zlé. Zažil som sklamanie, zažil som smrť, rozvod, choroba, zrada. Tieto udalosti sa nedajú plánovať, proste vás postretnú, ale môžu byť kameňom úrazu pre váš život. Nie je to ani tak samotná udalosť, ide skôr o to, čo spôsobilo potom ten úpadok, alebo náš výklad a záver o Bohu. Keď sa stretneme s chudobou, tak môžeme si povedať, že Boh je na nič, Boh je zlý, Bohu je to jedno, alebo to môžeme vyložiť, že Boh chce, aby som zmenil túto konkrétnu chudobu a začnem byť štedrý. Ide o interpretáciu udalosti, ktorá sa nám deje. A výklad udalostí určujú dve veci. Náš svetonázor a za druhé ľudia, s ktorými v danú chvíľu sme. Naša úloha je pomáhať vidieť ľuďom svet optikou písma a poskytovať im správny kontext, na základe ktorého môžu správne interpretovať svoj život. Pozrime sa na tento príklad. Ján Krstiteľ nás poslal k tebe opýtať sa, či si ty ten, ktorý má prísť. Pýtajú sa Ježiša. Alebo máme čakať iného. Práve v tú hodinu mnohých uzdravil z neduhov, chorôb, z moci zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. Odpovedal im teda, choďte, oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa očistujú, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavený je, kto sa nado mnou nepohoršuje. Ján, ktorý pár kapitol dozadu, keď sa stretol s Ježišom, hovorí, hľa baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta, ja nie som hoden ti ani len sa dotknúť tvojich sandálov, nie som hoden zaviazať, rozviazať. Ján veľmi jasne interpretoval, kto je Mesiáš a zrazu pár kapitol, keď sa dostal do basy kvôli tomu, že povedal niečo Herodesovi o jeho žene, ktorá nebola, to je iný príbeh, zrazu skončil v base a ide zomrieť. A pýta sa, si ty ten, ktorý má prísť? Lebo pochybuje. Zásadná okolnosť, ktorá sa mu udiala v živote, predtým hovoril, Ježiš je Mesiáš, nie som hoden, baránok sveta, ktorý sníma hriech sveta. Si ty ten? Baránok, ktorý sníma hriech sveta. Má pochybnosti. Žiaden zázrak sa neudial. Poznáme iné príbehy z Novej zmluvy, kde sa otvorilo väzenie, hento sa udialo, tamto. Neudial sa zázrak, ide zomrieť. Preto sa pýta. Ježiš mu odpovedá interpretáciou udalostí, ktoré sa dejú, ukázal mu širší kontext, pomohol mu správne vyložiť to, čo sa stalo. Teda áno, som Mesiáš. Ježiš ho dokonca ani nenavštívil, až do dňa jeho smrti. Ale Ježiš hovorí, šťastný, kto sa nado mnou nepohorší, ale ostane veriť. Teda aj povedal Jánovi, že dobre interpretuj, budeš šťastný, ak ostaneš veriť v to, že som Mesiáš, aj keď ťa neprídem navštíviť, aj keď sa nestane zázrak. Tvorí náš zbor, alebo tvoj zbor, prostredie pre správny výklad udalosti v kontexte písma. Pomáhame ľuďom pripomínať Boží svetonázor, aby verili Ježišovi Kristovi, to, čo robí Duch Svätý. Pomáhame im naplňať sa Duchom Svätým práve v týchto kľúčových udalostiach. 5 vecí, veľmi jednoduchých, ktoré nám môžu pomôcť v ďalších minútach, hodinách, dňoch, týždňoch, rokoch pomáhať pre naplňanie sa Duchom Svätým. Praktické vyučovanie, duchovná disciplína, osobná služba, kľúčové vzťahy a zásadné okolnosti. Ak by ste si ich chceli znova prejsť, tak si to iba pustite znova.
Dobrá správa je, že môžeme prinášať ovocie. Konečne môžeme prinášať ovocie, preto oslavujeme vyliatie Ducha Svätého, že môžeme byť ľuďmi, môžeme byť človekom, ktorý dokáže milovať Boha, milovať ľudí. Snažíme sa ale z vlastných síl prinášať ovocie, snažím sa ja vyriešiť všetko, alebo jednoducho rezignujem, som pripravený nezavádzať Duchu Svätému. Moja úloha je naplniť sa Duchom Svätým, on spraví zvyšok. Tie faktory, ktoré sme prechádzali, poháňajú rozvoj našej viery. Vedú k väčšej miere dôvery v Božie zasľúbenia. Nielen tieto, sú aj iné. Niečo praktické pre nás. Pomáhajú nám nezavádzať a nebrániť Duchu Svätému, ale plniť naše srdce Duchom Svätým. Preto iba na záver poviem to, čo som na začiatku čítal s Efeským. Aby sme vo všetkom dorastali v Krista. Aby sme boli človekom s veľkým Č, ktorý je schopný oslavovať Boha. Amen. Veríme, že ti Pán Boh počas tohto streamu ukázal niečo nové o sebe či o tebe a ak sa chceš o niečom z toho porozprávať, napíš nám na zakostolom.sk/áno. Prajeme ti požehnaný týždeň.